Ahojte, vítam vás pri mojom vlogu z výletu na Old Ferrerhood. Naším cieľom bol známy most, z ktorého je nádherný výhľad na Zillertalské Alpy a priehradu Schlegeis. Zaparkovali sme vedľa priehrady, parkovné bolo zadarmo, avšak trasa sem cez Alpy bola spoplatnená. V okolí jazera sa nachádzalo množstvo drevených lehátok na odpočinok. Počas cesty hore sa nám naskytli nádherné výhľady na priehradu a videli sme aj krásne vodopády. Po 2 hodinách sme sa dostali k horskej chate, kde mali široký výber jedál a nápojov, ktoré sme si mohli vychutnať na veľkej terase s výhľadom. Od chaty k mostu nám trvala cesta asi 10 minút. Keďže každý sa chcel na tomto ikonickom moste odfotiť, bol tu dlhý rad na fotky, v ktorom sme si počkali približne 20 minút. Dole k parkovisku viedli 3 trasy, z ktorých sme si zvolili väčší okruh až k jazeru Friesenbergsee, cez horskú chatu Friesenberghaus, vodopády Finkenberg až k priehrade Schlegeis. Most sa nachádza v nadmorskej výške 2388 metrov nad morom. Počas cesty dole sme mali možnosť vidieť sneh. Niektoré trasy viedli aj cez vyšší sneh a trebalo dávať pozor, aby sme sa nepošmykli, pretože cesta bola miestami nebezpečná a zamrznutá ľadom. Turistika nám trvala celý deň, keďže cestou dole sme išli okruhom. Počasie sme mali teplé, avšak sneh sa aj tak netopil a bolo ho tu množstvo. Počas cesty sme si užívali nádherné výhľady. Cestou dole sme stretli možno tak 10 turistov, preto tento okruh bol výbornou voľbou ako kľudná turistika bez ľudí. Cestou hore sme však stretli dosť veľké množstvo turistov, avšak väčšina, takmer skoro všetci, si vybrali cestu dole buď tú istú, ktorou sa išlo hore, alebo ešte je druhá cesta, taká kratšia tiež, ktorou sa mohlo ísť dole. Avšak za mňa bol výborný nápad ísť najdlhšou cestou, keďže sme tu mali kľud. A videli sme aj množstvo vodopádov a taktiež aj množstvo snehu. Tu už sme sa približovali k chate Friesenberghaus. Na tejto horskej chate tiež podávali občerstvenie a nápoje, ale bola tu možnosť aj ubytovať sa. Pokračovali sme po červenej turistickej značke a videli sme taktiež ďalšie vodopády a približovali sme sa k jazeru Friesenbergsee. Toto jazero je v nadmorskej výške
2455 metrov nad morom. Ďalej sme znova pozorovali alpské kravy. Tyrolské šedé je veľmi staré plemeno hovädzieho dobytka, ktorý sa tu choval už pred 2000 rokov, kedy bol rozšírený takmer po celých východných Alpách. V súčasnej dobe sa počet zvierat znižuje. Tu sa už približujeme na koniec našej cesty k priehrade Schlegeis. Na záver sme sa prešli ešte trošku v okolí priehrady a išli sme domov. Ďakujem vám za zhliadnutie môjho videa a pre viac tipov na výlety sleduj môj YouTube kanál. Daj odber a taktiež ma poteší aj like. Ďakujem.